Nazdar, nazdar, milá košikárka. Aj ty máš problém, ako uzavierku zvoliť na svoj košík? A možno ani nielen zvoliť, ale aj nevieš, ako ju upiesť. Nevieš, ako urobiť tzv. Začiatko-koniec. Som Katarína Lezrybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košíky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Hlavne, keď začínaš a keď sa chceš učiť novým veciam. Ak si otvorená novým zručnostiam, ktoré košikárenie prinesie. A takisto, ak chceš vedieť tie veci, ktoré sa pri pletení košíkov z pedigu dejú a nikto o nich nehovorí. Ale bez nich, alebo keď sa ti práve pri pletení tá vec udeje a ty nevieš pokračovať, tak ani nevieš, čo sa máš opýtať, nevieš, koho sa môžeš opýtať, nie si si istá, či to, čo robíš, robíš správne. A na všetko toto mám liek. Ak chceš vedieť o pletení košíkov pre začiatočníkov viac, klikni si tu dole na odkaz a ja sa na teba už teším v mojom online kurze zdarma. Samozrejme začiatočníckom. Maj sa krásne, do pletenia.